Ale ako býva zvykom, nepríde hneď na zavolanie na druhý deň, ale o 3 o 4 mesiace, keď má čas. To len v pornofilmoch. Tam zavolá žena, do minúty je tam nejaký opravár. Ne? Aj s kamarátom, aj s kamarátom. Kotla na kotlikár. Aj ty si si to všimol. On je tam tak rýchlo, že ona si aj zabudne dať tepláky na sebe. Nič len tak, z kúpeľne. A vy odkiaľ to viete, chlapci? A Maroš hovoril. Ja nie. Ja v každom prípade nielen s kamarátom, ale hlavne s Vercajkom je tam. No. Dobre.